Dobrý deň, dovolím si vás privítať v dome Jozefa Zígera Hronského v autentickom prostredí, ktorý si postavil podľa svojich vlastných návrhov a plánov v roku 1937 až 1939. Prežil tu 6 rokov svojho najšťastnejšieho obdobia v živote. Expozícia je rozdelená na dve časti. Prízemie je venované životu a dielu Jozefa Zígera Hronského tu na Slovensku a poschodie je venované životu a dielu Jozefa Zígera Hronského v emigrácii v Rakúsku, Bavorsku, Taliansku a v ďalekej Argentíne. Jozef Zíger Hronský na Slovensku pôsobil najskôr ako učiteľ, neskôr ako tajomník Matice Slovenskej v 30. rokoch a napokon v 40. rokoch sa stal správcom Matice Slovenskej. Predtým však v 20. rokoch pôsobil už ako člen stavebnej komisie Matice Slovenskej a pedagogického odboru Matice Slovenskej. Jeho tvorba pre deti a mládež je nesmierne bohatá. Známe tituly Smelý Zajko v Afrike, Budkáčik a Dubkáčik, Sokoliar Tomáš, Budatinskí Frgáčovci určite rezonujú aj v predchádzajúcej generácii. Samozrejme, tvorba pre mládež a pre dospelých je charakterizovaná románom Jozef Mak, ktorý bol aj sfilmovaný. Okrem expozície vyplnenej bohatou spisovateľskou tvorbou Jozefa Zígera Hronského predstavujeme verejnosti aj vitrínu vecných pamiatok, ktorá predstavuje Jozefa Zígera Hronského ako obyčajného človeka. Jozef Zíger Hronský bol neuveriteľne pracovitý človek. Okrem toho, že zanechal obrovské spisovateľské dielo, archív Matice Slovenskej uchováva 1521 výtvarných diel, ktoré zrealizoval počas svojho pobytu v Taliansku, Rakúsku, Bavorsku a ďalekej Argentíne. Jozef Zíger Hronský si založil aj keramickú dielňu a vytváral nádherné úžitkové predmety, ktoré v ďalekej cudzine predával a tak zabezpečoval obživu svojej rodiny. Samozrejme, že tieto aktivity ho nesmierne vyčerpávali a preto zomiera pomerne mladý, ako 64-ročný 13. júla v roku 1960.